oveľa častejšie sa stáva nie to, že človek príde o celý dom, ale to, že ho niekto vytopí, že niekde vybuchne plyn a zlikviduje sa mu časť dom. A veľmi veľa ľudí sa sťažuje na to, že teraz nehovorím o kooperatíve, ale všeobecne o poisťovniach. Jednoducho príde ich odhadca a tento naschvál tú sumu tlačí smerom dole, aby poisťovňa vyplácala čo najmenej. Môžem vám niečo povedať? Ja by som na to odpovedal, začal reagovať trochu ináč. Žijeme v jednej spoločnosti. Slovenská spoločnosť, v slovenskej spoločnosti určité vrstvy nemôžno vyčleniť. Slovenskú spoločnosť treba chápať, ale to nie je iné Slovensko. To sa stáva aj na západe. Každý človek niekde pracuje. Každý človek niekde pracuje. Sú železničiari, sú ľudia v potravinách, pracujú ľudia, robia inštalatérov, autoopravárov, sú učitelia, sú zdravotníci a iných povolaní. Tí ľudia, ktorí, keď pôjdete do potravín a vo veľkých potravinách chcete kúpiť iba kávu a na to, aby ste našli, kde je tá káva, potrebujete niekedy 5 minút a nemáte čas. A potrebujete jednoduchú kávu. A stojí tam predavačka a spýtate sa tú predavačku, prosím vás, je káva? A ona povie, že no ja neviem. Nezažili ste to? Nastúpite železničiari. Pozrite sa, ako vyzerajú vagóny a tak ďalej. Problém je v jednom, aby sme to už konečne v tejto spoločnosti pochopili, že logicky, ja robím iba jedno povolanie, ale tých povolaní a služieb sú stovky. A tam, čiže v jednom prípade som poskytovateľ služby, ale v 99 prípadoch som spotrebiteľ. Kde poskytujem službu? Som taký, aký som, ale 99% som 100% človek. Charakterný, vyžadujúci za svoje peniaze kvalitné služby. A to je jeden z tých problémov. Ja uznávam, prepáčte mi, že čo hovoríte, ale keď sa týmto obviňuje poisťovníctve, že oni sú takí a makoví, onakí makoví, a kradnú a neviem čo robia, je to prejav niekedy skutočne nie celkom kvalitnej práce, nie celkom, by som povedal, ústretovosti voči klientovi.